Působení vo vidění. V novembri 1820 sa Anna Katarína vyjadrila: Je tomu už 20 rokov, čo ma môj ženích priniesol do svadobného domu a položil na tvrdú posteľ, na ktorej stále ležím. Myslela po tým modlitby a utrpenie pre celú cirkev, ku ktorým bola po vstupe do kláštora Agdentenberg Bohom povolaná. Počas dlhého obdobia od nej nikto nechcel, aby vydala zúčtovanie o skrytom pôsobení, ani ju v súvislosti s tým nevypočul. Až teraz v blízkosti cieľa svojho života mohla vydať svedectvo, ku ktorému bola vedená Bohom pre dobro cirkvi. Až teraz je pohľad na jej pôsobenie odhalený spod rúška tajomstva. Hoci sa to dialo v nazeraní, predsa to všetko malo svoje korene, svoje zásluhy, význam a úspech božskej čnosti viery. Pokiaľ sa Anna Katarína pripravovala na rehoľný život a musela si ku kláštornej komunite ťažkým spôsobom raziť cestu, bolo jej najdôležitejšou úlohou konať skutky pokánia a zadosť učinenia za rehoľné povolanie a zasvetenie. Keď sa ale stala mníškou, rozšíril Boh jej účinnosť na celú cirkev a na jej časné potreby a núdze. Túto svoju rozsiahlou úlohu nemohla vyjadriť lepšie ako slovami: Môj nebeský ženích ma vzal do svadobného domu. Lebo je to práve vzťah cirkvi ako nevesty k Ježišovi Kristovi, jej hlave a ženíchovi, ktorý jej otvára neskutočne veľkú a na najrozličnejšie vzťahy bohatú oblasť. Takto zastupujúc nevestu nahrádza a udobruje skrze utrpenie všetko, čím sa ľudia z najrozličnejších stavov previnili voči nebeskému ženíchovi. On slávi svoju svadbu, to znamená svoje nezrušiteľné spojenie s cirkvou ako tou, ktorá sa neustále obnovuje. Vylieva na ňu bez prestania prúdy svojej milosti, aby ju čistú a nepoškvrnenú vo všetkých jej údoch predstavil svojmu otcovi. Každý dar musí byť ale zúčtovaný a iba niekoľko príjemcov by mohlo obstáť v tomto zúčtovaní, keby ženích nepripravoval po všetky časy cirkvi nástroje, ktorými zbiera, čo iní stratili, keď za nich uhrádza to, čo zakopali, alebo platí dlžoby, keď sa zadlžili. Skôr, než sa objavil v tele v plnosti času, aby uzatvoril nové manželstvo vo svojej krvi, pripravil skrze tajomstvo nepoškvrneného počatia Máriu ako večný nepoškvrnený praobraz cirkvi. Vložil do nej toľku plnosť milosti, že jej čistota a vernosť zadržala jeho, najsvetejšieho, medzi ľuďmi, medzi tými, ktorí ho neprijali, ktorí mu odporovali a až na smrť ho prenasledovali. A Mária bola tá, ktorá od prvého okamihu, keď dobrý pastier začal zhromažďovať svoje stádo, ujala sa tých najnúdznejších, najchudobnejších a najopustenejších, aby ich získala pre spásu. Verne vytrvala a stala sa silou a mocou všetkých v čase, keď Peter zaprel Pána a zdalo sa, že peklo víťazí. Preto po na nebo vstúpení svojho syna zotrvala ešte veľa rokov na zemi až dovtedy, kým sa pod jej ochranou cirkev neupevnila, aby potom potvrdila víťazstvo kríža v krvi mučeníkov a až do jeho druhého príchodu na zem nedovolí, aby cirkvi chýbali takí ľudia, ktorí kráčajúc
V jej šľapajach sú prameňom požehnania pre jednotlivé spoločenstvá. Matka milosrdenstva je teda tou, ktorá podľa potrieb a ťažkostí nevesty ukladá povolaným v priebehu cirkevného roka úlohy, ktoré majú splniť. Takto prijala aj Anna Katarína na začiatku každého roka v tzv. Svadobnom dome pre ňu určený podiel na záslužnom utrpení pre cirkev. Všetko, čo musela vykonať, bolo jej dopodrobná naznačené, nič nesmelo zostať nedokončené, nesmela prekročiť presne určený čas pre každú prácu, lebo výber a trvanie si neriadila podľa vlastnej vôle. Tento presne ohraničený poriadok jej bol v celom svojom zadelení v priestoroch svadobného domu naznačený, ale to neznamená, že iba symbolicky. Malo to aj historický význam. Bol to totiž Jesseho dom, ktorý sa nachádzal pred Betlehemom, teda Dávidov rodný dom, v ktorom sa cez nebeské vedenie pripravoval na prorockú cestu a z ktorého sám božský ženích povstal vo svojom najsvätejšom človečenstve. Bol to kráľovský dom predkov nepoškvrnenej panny a matky cirkvi a tiež aj rodičovský dom svätého Jozefa, preto sa na to hodil ako nejaký iný dom na tomto svete. Tu videla Anna Katarína v obrazoch súčasný stav cirkvi a prijala na seba jej úlohy, rovnako ako starí svätí obyvatelia toho domu tam videli budúce spasenie a jeho dávnu históriu a kde dostali od Boha svoju úlohu v príprave na príchod spásy. Tento dom bol so svojimi izbami, komorami, obrovskými záhradami, poľami a pastvinami vo všeobecnosti symbolom duchovnej domácnosti alebo hospodárenia alebo cirkevnej správy. Takto sa mohol stať pre vizionárku v meniacom sa stave svojich rozličných častí, rozličných prítomných a doň patriacich osôb alebo vyrušujúcich a prenikajúcich narušiteľov dokonale verným obrazom dočasného stavu cirkvi a jej vzťahov vo všeobecnosti, ale aj obrazom jednotlivých krajín a regiónov, určitých svetských stavov, poriadkov, osobností a celkovo všetkých cirkevných záležitostí. To všetko vložil Boh do jej zadosť učinujúceho pôsobenia. Všetko, čo je v cirkvi, v jej poriadku, v jej právach a dobrách, v jej čistote viery a kresťanskej morálky a disciplíny, narušené skrze zanedbanie, nedbalosť, zbabelosť a zradu jej jednotlivých členov, všetko, čo votrelci, to jest falošná veda, zlé vysvetlenie, bezbožné vzdelávanie, smilstvo, flirtovanie s bludmi doby, s normami a plánmi kniežat sveta a im rovnými na Božom poriadku na zemi ohrozujú a ničia, to všetko jej bolo ukázané nádherne v jednoduchých a hlbokých obrazoch v miestnostiach domu, ktoré jej boli deň čo deň predstavované jej anielom, aby pomáhala, odvracala, varovala, liečila, zmierovala všetko pre cirkev nevestu. Vo vzdialenom okolí svadobného domu a jeho pozemku ležali po všetkých stranách neúrodné pozemky, pustatiny, zle obrobené polia, na ktorých mali tí, ktorí sa odlúčili od cirkvi, svoje miesta zhromaždenia a budovy, ktoré vo svojich rôznych tvaroch a stavoch zodpovedali verne a skutočne pomerom oddelených spoločenstiev a siekt. Aj na nich sa vzťahuje pôsobenie vernej služobnice nebeského ženíka, ktorý skrze ňu vedie k pravému stádu tie duše, ktoré jeho volanie síce počujú, ale bez mimoriadnej pomoci
ho nedokážu nasledovať. Pôsobenie vo videní je šťastí prosba, vzývanie, vzdychanie pre zásluhy Ježiša, Márie a svätých, šťastí, seba obeta vlastných bolestí, trápení a námach, a to za dvojakým účelom, na odčinenie cudzích chýb a na pomoc v potrebách iných. Keď pozeráme na pôsobenie Anny Kataríny z dvoch strán, delíme takto nesmierne rozsiahlý materiál podľa nariadenia do určitých aspektov. Najprv opisujeme zadosť učinujúce utrpenie, ktoré zbožná v slobodnej láske obetovala za zneúctenie najsvätejšej sviatosti, ale tiež, aby sa takto predstavili modlitbové námahy a utrpenia, ktoré vzala na seba za cirkev a za jej predstavených, ako aj za jednotlivých členov rôznych potrebách. Potom chceme menovať ešte konkrétne príklady tej hrdinskej lásky, ktorou Anna Katarína chcela pomáhať druhým, keď ich trápenia vyprosovala pre seba. Utrpenie za zmierenie pre najsvätejšiu sviatosť. V určitých stanovených časoch bola Anna Katarína na svojich duchovných cestách prenesená svojim anielom do najrôznejších kostolov v jej vlasti, ako aj do najvzdialenejších častí katolíckého sveta, aby tam skrze utrpenie a modlitbu odčiňovala hriechy, ktoré kresťania neprestane spôsobovali sviatosti lásky svojou vlažnosťou a ľahostajnosťou. Keď vykonávala toto zástupné pokánie, bola bez prestania zasiahnutá tými najmučivejšími bolestiami a chorobami tela, ktorý charakter zodpovedal formám zneúcťovania sviatosti. Prvá správa, ktorú o tom pútnik od Anny Kataríny počul, sa vzťahuje na jej slávenie sviatku Božieho tela v roku 1819. Povedala: celú noc som prechádzala okolo mnohých biedných a sklesnutých ľudí, ktorých som poznala aj nepoznala, a prosila som Boha, aby som mohla vziať na seba ťarchu všetkých tých, ktorí nemôžu pristúpiť k najsvätejšej sviatosti s ľahkým a radostným srdcom. Videla som teda ich utrpenie, dostalo sa mi ho a nesla som ho na svojom pravom ramene. Bola to taká ťarcha, že celá moja pravá strana bola úplne pritlačená k zemi. Vzala som na seba istú časť alebo aj všetko z ich utrpenia, teda koľko som mohla dostať. Videla som, ako sa mi ľudia zjavujú v obrazoch, a na hrudi každého jedného z nich som videla, čím trpí, a mohla som to z ich hrude vo forme krehkého tenkého zvitku vybrať. Každý zvitok sa zdal veľmi ľahučký, ako tenký ohybný prútik, ale bolo to také množstvo, že sa z toho stal poriadne veľký balík. Potom som vzala svoje vlastné utrpenie, ktoré bolo ako dlhý bielý opasok, široký ako ruka, červenými pásikmi. Zviazala som všetky zvitky dokopy, poskladala ich v strede na poli a priviazala som tento veľký a ťažký náklad s obidvoma koncami môjho pásu utrpenia na kríž. Tieto zvitky boli rôznofarebné podľa utrpenia každého jedného. Keby som popremýšľala, mohla by som aj určiť farby rôznych mojich známych. Potom som vzala ten balík na svoje plecia a navštívila som najsvätejšiu sviatosť, aby som utrpenia biedných ľudí, ktorí tento nekonečný poklad útechy vo svojej slepote nevidia, pred sviatosťou obetovala. Najprv som prišla do nekonečnej a nevyzdobenej kaplnky, ale Boh bol už prítomný na oltári. Obetovala som tam svoj náklad a klaňala sa najsvätejšej sviatosti. Zdalo sa mi, že sa mi táto kaplnka zjavila na moje posilnenie, lebo som takmer podľahla svojmu bremenu.
obzvlášť rada som ho nosila na pravom ramene na pamiatku kríža nášho pána a rany, ktorú kríž do ramena vtlačil. Viackrát som videla túto ranu a bola to najbolestnejšia rana zo všetkých rán jeho svätého tela. Konečne som prišla na miesto, kde bola procesia a videla som tu tiež na viacerých miestach iné takéto procesie. Pri tej, do ktorej som sa pripojila, boli viacerí, ktorých utrpenie som niesla vo svojom batohu a na svoje počudovanie som videla vychádzať z ich spievajúcich úst rovnaké farby, aké mali ich zvitky, ktoré som niesla na sebe. Najsvätejšiu sviatosť som videla obklopenú vznášajúcimi sa anielmi a duchmi vo veľkej sláve a žiare. Dokonca mala postavu dieťatka a žiarila skrz na skrz, akoby uprostred slnka v jeho jase. To, čo som videla, sa nedá slovami opísať a keby to boli mohli vidieť všetci sprievodcovia a nosiči, podobne ako ja, boli by padli dolu a od strachu a úžasu by nemohli niesť ďalej najsvätejšiu sviatosť. Modlila som sa a obetovala som svoj náklad. Zrazu to bolo tak, ako keby procesia vstupovala do kostola, ktorý bol obklopený záhradou alebo cintorínom, ktorý zostúpil z hora zo vzduchu. Na hroboch boli rôzne druhy podivných kvetín, tiež ľalie, červené a biele rúže a biele astry. Z východnej strany kostola vstúpila v nekonečnom jase postava kňaza, ako keby to bol pán. Čoskoro pristúpilo k nemu 12 žiariacich ľudí a okolo nich mnoho ďalších. Ja sama som stála tak, že som mohla dobre vidieť. Zrazu však vychádzalo z úst pána malé žiariace telo, ktoré sa postupne zväčšovalo a formovalo a potom sa znova zmenšovalo a ako postavička žiariaceho dieťaťa vchádzalo do úst okolo stojacich 12 a potom aj tých ostatných. Nebol to ten historický obraz, aký som videla na zelený štvrtok, keď bol pán pri stole s učeníkmi, ale pripomenulo sa mi to. Stáli tu všetci vo svetle a lesku, bola to bohoslužba a bolo to ako cirkevná slávnosť. Kostol bol zaplnený obrovskými zástupmi, niektorí sedeli, iní stáli alebo sa vznášali, alebo boli nesení na vzostupne poukladaných sedadlách a schodoch, ktoré však nemôžem opísať ako skutočné, vyrobené z nejakej hmoty, lebo každý mohol vidieť všetko. Zrazu som videla istú formu alebo podobu v rukách pána a z jeho úst vychádzajúce malé svetelné telo. A videla som, ako táto forma nadobúdala tvar určitej komplexnej žiarivej postavy, ktorá akoby bola obklopená duchovne okrášleným domom. Bola to sviatosť oltárna v monštrancii ako predmet poklony. Pán hovoril bez prestania živé slovo a svetelné telo išlo rovnako nekonečne mnoho ráz, večne jedno a to isté do úst všetkých prítomných. Zložila som na chvíľu svoj batoh a prijala som svätý pokrm a potom som ho opäť zobrala na seba. Videla som húf ľudí, ktorých batohy boli také špinavé, že som nič od nich nechcela vziať. Bolo mi povedané, že títo musia byť ešte riadne potrestaní a potom podľa svojho pokánia budú súdení. Nemala som žiaden súcit. Videla som, že cirkevná slávnosť sa končí a zdalo sa mi, že som videla aj takých ľudí, ktorí ten utíchajúci pocit pre nádherné tajomstvo šírenia Božej prítomnosti na zemi
mali znovu prebudiť novou slávnosťou. Kaplnka, v ktorej som predtým so svojím batohom odpočívala, bola v horách, kde som ako dieťa videla prvé oltáre a svetostánok kresťanov. Bol to význam sviatosti v čase prenasledovania. Cintorín znamenal, že oltáre nekrvavej obety boli nad hrobmi a ostatkami mučeníkov a neskôr boli nad nimi postavené kostoly. Kostol som videla na spôsob duchovnej nebeskej oslávenej cirkvi. Mnohostranný svietnik stál oproti oltáru. Videla som slávenie sviatosti priamo skrze Ježiša a potom skrze sviatosť samotnú ako poklad cirkvi. Videla som oslavu predchádzajúcich súčasných i mnohých budúcich kresťanov a bola som si istá, že sa prebudia do nového života v cirkvi. Na sviatok svätého rolníka Izidora, to bolo 15. mája, mi bolo veľa ukázané o slúžení a prežívaní svätej omše. Pritom mi bolo povedané, že je to ozaj veľké šťastie, keď sa slúži mnoho omší, aj keď neznalými a nehodnými kňazmi, lebo takto sa od ľudí odvracajú nebezpečenstvá, tresty a veľké nešťastia rôzneho druhu. Je vraj dobré, že mnohí kňazi pritom nevedia, čo robia, lebo keby to vedeli, nemohli by od strachu slúžiť najsvätejšiu obetu. Videla som, aké nádherné požehnanie prináša účasť na svätej omši, ktorá podporuje všetku prácu a dobro a ako sa nič potom nezanedbá a ako často hoci len jediný člen domácnosti, ktorý bol na svätej omši, prináša požehnanie pre tento deň do celého domu. Videla som, ako sa oveľa viac požehnania dostáva tým, ktorí sú na svätej omši, ako tým, ktorí iba na ňu dávajú alebo tam iných posielajú. Videla som, ako sú nahradzované chyby pri slávení bohoslužby nad prirodzenou pomocou. V nasledujúcom roku počas turíčnej novény začalo jej zadosť učinujúce utrpenie pre najsvätejšiu sviatosť, ktorým prechádzala trpiteľka pod stále rastúcim hrozným utrpením počas niekoľkých týždňov až tak, že bola mnohokrát blízko smrti. Počas toho bola sprevádzana svedcami príslušného dňa a zvlášť tými omilostenými dušami, ktoré predchádzajúcich časok mali prinášať rovnakú obetu ako ona sama. Našiel som ju, rozpráva pútnik, dnes, 17. mája 1820 v slzách. Zengen, to je jedna z jej predošlých spolusestier, jej chcela priviesť niekoľko cudzích žien, ktoré ale nemohla prijať. Horko plakala. Zdá sa mi, že od trápenia každú chvíľu zomriem, nariekala. A predsa ma nenechajú na pokoji. Jej choroba sa neznesiteľne zhoršila. Mala najväčšie bolesti a bodanie na rane v boku. Pritom žiznivo túžila po najsvätejšej sviatosti. Bola neopísateľne smutná a zaliata slzami. Jej utrpenie bolo na tele i na duši rovnako veľké. Bola poľutovania hodná. Poprosila dieťa, svoju neter, aby sa pomodlila trikrát Otčenáš, aby jej mohol dať Boh silu žiť, ak nemá ešte zomrieť. Dieťa sa modlilo a ona s ním potom sa upokojila. 18. máj. Jej hlad po sviatosti sa stupňoval. Bola celkom zmorená. Nariekala nad stratou každodenného pokrmu a keď upadla do extázy nariekajúc, volala k svojmu nebeskému ženíchovi. Prečo ma nechávaš tak dlho hladnú po tebe? Bez teba musím zomrieť. Iba ty sám mi môžeš pomôcť. Ak mám žiť, daj mi život.
Keď sa prebudila, povedala, môj pán mi povedal, že teraz by som mala vidieť, čo by bolo bez neho. Teraz by to malo byť iné, teraz by som sa ja mala stať jeho pokrmom. A všetko telesné na mne sa musí v túžbe rozplynúť. Teraz mala tiež veľmi veľa smutných videní, o ktorých sa jej nechcelo rozprávať. Videla toľko utrpenia a biedy a tiež mnoho skutkov temnoty, ktorými je Boh tak veľmi urážaný počas týchto svätých dní. Na druhý svetodušný deň toho istého roku, 22. mája 1820, prijala oznámenie svojej ťažkej úlohy obetovať sa za najsvetejšiu sviatosť. Klačala som sama doprevádzaná iba svojim sprievodcom vo veľkom kostole pred najsvetejšou sviatosťou, ktorá bola obklopená neopísateľnou slávou. Videla som ju ako žiariacu postavu Jezuliatka, pred ktorým som si vyliala srdce a všetky svoje žalosti od svojej mladosti. V každom bode prichádzala odpoveď zo sviatosti v lúči ku mne a ja som dostala tak veľa útechy, ale aj mierne výčitky za svoje chyby. Celú noc som strávila pred sviatosťou so svojím anielom po boku. Z pokory nechcela rozprávať podrobnosti o tejto skúsenosti, ale hneď na to mala víziu svätého Augustína, ako aj radovej sestry svätej Rity z Kasie a Kláry z Montenfalka, od ktorých bola pripravená znášať rovnaké utrpenia, aké oni sami kedysi znášali pre najsvätejšiu sviatosť. Poznámka. Rita z Kašie vstúpila vo svojich 33 rokoch do kláštora Augustiano v Kašii. Dostala stigmu rán s trňou a vyznačovala sa silným pokáním, hlbokou úctou k ukrižovanému a darom mystických modlitieb. Klára z Montefalca sa už od svojich 6 rokov stala pustovníčkou spolu so svojou sestrou Johanou z Montefalca. Neskôr sa stala opátkou, vyznačovala sa mystickými zážitkami, extázami a zázračnou silou. Jej srdce a jej telo sú dodnes neporušené. Koniec poznámky. Sotva dokončila Anna Katarína svoje krátke rozprávanie o videní sviatosti, upadla znova do extázy a kým bol pútnik v predsieni v rozhovore so spovedníkom, náhle s rozžiarenou tvárou povstala vo svojej posteli. Stála pevne na nohách. Nikto ju nevidel takto stáť už 4 roky. Zdvihla ruky vysoko a pokojne a úctivo odríkala celé Te Deum v tejto nádhernej polohe a v malátnom, troška žltkastom vzhľade, ale predsa s červenými lícami a značením v tvári. Jej hlas bol jemný a sladký, úplne iný ako zvyčajne. Bolo v ňom niečo tiché a vrúcne, podobne ako v hlase milujúceho dieťaťa, ktoré prednáša svojmu otcovi oslavnú báseň. Pri niektorých slovách zložila ruky dokopy a sklonila prosebne hlavu. Stála pevne a bezpečne. Jej široké šaty, ktoré jej siahali až po členky, jej dodali veľmi vážený vzhľad. Jej hlasná modlitba bola dojímavá, nabádajúca k modlitbe vďake dôvere. Jej gestá boli slávnostné a v tvári mala žiarivé nadšenie. Svätý Augustín, rozprávala v iný deň, stál vo svojom biskupskom ornáte pri mne a bol veľmi priateľský.
Bola som dojatá a potešená z jeho prítomnosti a vyčítala som si, že som ho nikdy nejako zvlášť neúctievala. On mi ale povedal, poznám ťa predsa, si moje dieťa. A keď som ho požiadala, aby mi uľavil mojej chorobe, ukázal mi kytičku kvetov, v ktorej bol aj modrý kvet. Okamžite som dostala vnútornú silu, ktorá prenikala celým mojim telom a pocit blaha povedal mi, úplne sa ti nebude dať nikdy pomôcť, pretože tvoja cesta je cestou utrpenia, ale vždy, keď si budeš vyprosovať útechu a pomoc, tak si spomeň na mňa a ja ti ju stále dám. Teraz vstáň a pomodli sa Te Deum na znak vďaky Najsvätejšej Trojici za svoje uzdravenie. V tom som vstala a modlila som sa. Bola som skrz naskrz posilnená a moja radosť bola veľmi veľká. Zrazu som uvidela svätého Augustína vo svojej nebeskej sláve. Najsamprv som však uvidela Najsvätejšiu Trojicu a Najsvätejšiu Pannu. Ťažko mi je povedať, ako. Bolo to, ako keby som videla obraz starého muža na tróne. Z čela, z hrude a z brucha vychádzali lúče a tvorili pred ním kríž, z ktorého sa znova na nekonečné strany vylievali lúče do chórov a zborov svätých a anielov. V diaľke medzi množstvom zborov svätých som videla nebeskú slávu svätého Augustína. Videla som ho sedieť na tróne a ako z kríža Trojice prijímal iné svetelné lúče a tie potom znovu vylieval na okolité zbory a zjavenia. Videla som okolo neho duchovných v najrozličnejšom oblečení a videla som dolu na jednej strane akoby zhora zostupovať veľké množstvo kostolov, ktoré sa vznášali vedľa seba ako oblaky na oblohe a všetky vychádzali z neho. Táto sláva bola obrazom jeho nebeskej slávy. Svetlo, ktoré prijal od Najsvätejšej Trojice, bolo jeho osobné osvietenie a naplnenie a jeho zbory boli rôzne nádoby, rôzne duše, ktoré prijali svetlo cez jeho sprostredkovanie. Tie boli potom sami nádobami, ktoré vylievajú svetlo na iných. Takto oživené mohli potom sami prijímať svetlo od Boha. Keď sa toto vidí, je to nevýslovne krásne, upokojujúce a také prirodzené, áno, prirodzenejšie a zrozumiteľnejšie, ako keby sme videli na zemi strom či kvet. Videla som v zboroch okolo neho všetkých kňazov, učiteľov a sväté rádia spoločenstva, ktoré z neho vzýšli, nakoľko sú blahoslavení, nakoľko sú živými nádobami Boha, nakoľko sú dávajúcimi studňami prameňa živej vody, ktorá z neho vtedy pramenila. Potom som ho videla v nebeskej záhrade. Tento výjav sa nachádzal nižšie. Bol to obraz jeho slávy, jeho sféry na hviezdnej oblohe Najsvätejšej Trojice. Bol to skôr obraz jeho pokračujúceho, konajúceho vzťahu a jeho pomoci putujúcej cirkvi či živým ľuďom. Všetky výjavy nebeských záhrad boli nižšie ako výjavy svätých Bohu v sláve. Videla som ho tu v jednej krásnej záhrade, plnej najkrajších stromov, kríkov a kvetín a videla som v jeho blízkosti mnoho iných svätých, z ktorých si spomínam zvlášť na svätého Františka Xaverského a svätého Františka Saleského. Nevidela som ich sedieť a ani vo sviatočnom usporiadaní, ale konajúc, pôsobiac a rozdávajúc plodov a kvetov záhrady, ktoré stvárňovali milosti a pôsobenie ich života. Videla som v tejto záhrade aj mnoho žijúcich a mnohých z nich, ktorých som poznala a ktorí prijímali rôznym spôsobom.
Toto zjavenie živých v tejto záhrade bolo veľmi zvláštne a iné ako zjavenie svätých na zemi, pretože vidím žijúcich zjavovať sa ako duchov v záhrade svätých v istej neurčitosti a vidím ich tam prijímať rôzne druhy kvetov a plodov. Vidím tam tiež niektorých, ako keby boli vyzdvihnutí do tohto stavu milosti skrze modlitbu, iní, zdá sa, ju prijímajú nevedomé, ako povolaní a súci. Je to taký rozdiel ako medzi tým, kto sa snaží v záhrade, aby mohol zbierať ovocie a tým, ktorému, keď ide okolo, samopadá pod nohy alebo je mu dané z Božej vôle tým či oným svetcom. Po tomto ma sprevádzal môj sprievodca na mojej vlastnej ceste do nebeského Jeruzalema. Musela som vystúpiť na jednu horu a prišla som do záhrady, kde bola záhradničkou Klára z Montefalca. Na jej rukách som videla žiariace rany a na jej hlave žiariacu trňovú korunu. A keby ani nemala vonkajšie viditeľné rany, predsa by pociťovala bolesti z nich. Povedala mi, že to je jej záhrada a keďže som mala rada prácu v záhrade, tak mi chcela ukázať, ako ju treba obrábať. Táto záhrada bola obklopená akoby múrom, ktorý mal symbolický význam, pretože bolo možné cezeň prejsť i vidieť. Pozostával zo samých na seba navrstvených okrúhlých pestrých žiariacich kameňov. Od stredového bodu bola záhrada po všetkých stranách pravidelná a rozdelená do 8 drobných polí. Boli tam niektoré pekné veľké stromy v plnom kvete. Bola tam aj fontána, z ktorej bolo možné prúdmi vody osviežiť celú záhradu. Okolo múra bol vinič. Išla som skoro celú noc so svätou Klárou po záhrade a ona ma učila významu a využitiu každej jednej rastliny a ako s ňou treba zaobchádzať. Rastliny prerastali pritom od jednej hriadky k druhej a ja popravde neviem, kde mali korene. Pri jednom figovníku sme mali veľmi veľa práce, na to si už neviem lepšie spomenúť. Spomínam si len, že na hriadkách bolo tiež veľa horkej žeruchy a trebuľky. Povedala mi, že keď budem cítiť pri veľa sladkosti, mala by som si vziať horkú žeruchu do úst a keď budem ochutnávať horkosť, tak potom plné sústo trebuľky. Už ako malé dieťa som mala tieto bylinky veľmi rada a žúvala som ich, áno, dokázala by som žiť iba na tom. Najťažšie bolo pre mňa pochopiť, keď mi vysvetľovala prácu na viniči, ako ho mám zväzovať, ako rozdeľovať konáre a ako strihať. S tým som sa nemohla vôbec vyrovnať. To bolo aj to posledné, čo ma v záhrade učila. Počas práce okolo letelo množstvo vtákov a sadali si na moje plece a dôverovali mi celkom tak, ako kedysi v kláštornej záhrade. Ukázala mi tiež nástroje mučenia z ukrižovania vtlačené do jej srdca a že sa po jej smrti našli 3 kamene v jej žlči. Rozprávala mi o milostiach, ktoré prijala na sviatok Najsvätejšej Trojice a aby som sa pripravila v tento sviatok na nové úlohy. Sveta Klára sa mi zjavila ako veľmi chudá, bledá a poznačená umrtvovaním. Videla som aj rytus kašie. Z pokory sa modlila pred jedným krížom aspoň o jeden trň z koruny mučenia. Z koruny vyrazil žiarivý lúč, ktorý jej zranil čelo. Trpela preto nevýslovnou bolesťou po celý svoj život. Neustále je z tej rany vytekal hnis a preto sa stránila ľudí. Videla som jej úctu k Najsvätejšej Sviatosti Oltárnej.
Veľa sa so mnou rozprávala. Predvečer sviatku Najväčšej Trojice sa začala pre Annu Katarínu nová úloha, ktorú jej predpovedala Klára z Montefalka. Keď som si rozprávala Anna Katarína, uvedomila zlú prípravu, s ktorou niektorí išli k svätej spovedi, obnovila som svoju modlitbu k Bohu, že ma má nechať trochu trpieť za jej zlepšenie. Tu začalo moje utrpenie zvonka. Bolo to, ako keby na mňa dopadali tenučké lúče bolesti ako šípy, čo trvalo nepretržite. Napokon v noci vo mne nastalo také hrozné utrpenie, aké som nikdy necítila. Začalo to okolo môjho srdca, ktoré som vnímala ako klbko bolesti obklopené ohňom. Z tohto ohňa, ktorý sa skladá výlučne z rezavej a bodavej trýzne, vytriskovali lúče bolesti cez všetky časti mojho tela do špiku kosti až po končeky prstov, nechtov a vlasov. Cítila som v tých bolestiach istú podobu vyžarovania a spätného pôsobenia. Cítila som ju najprv vychádzať zo srdca do rúk a nôh a okolo hlavy a odtiaľ naspäť do srdca tak, že jej hlavnými bodmi boli miesta rán stigmy. Toto trápenie vzrastalo až do polnoci so stále väčšou intenzitou. Prebudila som sa úplne prepotená a nemohla som sa ani pohnúť. Jedinú útechu som mala v tom, že cez hlavné body týchto bolestí, ktoré ma drvili, som mala temnú predstavu, že nimi bola naznačená podoba kríža. O 12. som už nedokázala ďalej znášať bolesti a v omráčení som už ani nepoznala príčinu týchto trápení a tak som sa obrátila celkom detinsky na svojho svätého otca Augustína a úpenlivo som ho prosila jednoduchými slovami. Ach, milý oče Augustín, sľúbil si mi úľavu, kedykoľvek ťa budem vzývať. Ach, pohliadni predsa na moje veľké utrpenie. A svätý ma skutočne vypočul. V tej chvíli stál lásky plne pri mne a povedal mi, prečo trpím a že mi nemôže sňať tieto bolesti, pretože ich znášaním prežívam Ježišovo utrpenie. Ale útechu dostanem a že ešte musím trpieť do 3. hodiny. Moje utrpenie bolo nepretržité, ale dostalo sa mi v ňom veľkej vnútornej útechy, pretože som cítila, že trpím z lásky k Ježišovi a v tom aj zadosť učiňujem Božej spravodlivosti za iných. Cítila som, že pomáham a pociťujúc to, uzatvorila som do tohto utrpenia všetko, čo som mala na srdci a tak som rozmnožovala a využívala milosti zadosť učineného utrpenia oddane a dôverujúc milosrdenstvo nebeského Otca. Ale svätý Augustín mi ešte povedal, aby som si spomenula, že pred 3 rokmi ráno na Sviatok všetkých svätých som takmer zomrela a že sa mi zjavil môj nebeský ženích, ktorý mi dal na výber, či chcem zomrieť a trpieť ešte v očistci, alebo či chcem ešte stále žiť v bolestiach. A ja som odpovedala, v očistci, ó Pane, nič by som nebola nápomocná svojimi bolestiami. Ak to nie je proti Tvojej vôli, dovoľ mi, aby som všetky muky ešte raz znovu prežívala, aj keby som len aspoň jednej duši mohla pomôcť. A ešte mi pripomenul, že vtedy, keď som prvýkrát úpenlivo prosila o smrť, splnil Spasiteľ moju druhú prosbu, aby som ešte stále žila v mukách. Po tomto napomenutí môjho svätého rádového otca som si spomenula na daný sľub. Potom pokojne a s vďakou na perách som trpela najstrašnejšie múky za ten čas, ktorý mi ešte ostával do 3. hodiny. Bolesť mi tlačila von studený pod strachu a horkasté slzy.
Mala som potom videnie Najsvetejšej Trojice. Videla som postavu jedného žiariaceho starca na tróne. Z jeho čela sa rozlívalo neopísateľne jasné a úplne bezfarebné svetlo. Z jeho úst sa rozlíval svetelný tok, ktorý bol trošku zafarbený, jemne žltý a ohnivý. Zo stredu hrude i zo srdca vyžarovalo farebné svetlo. Všetky tieto svetelné lúče tvorili prenikaním na svetelný kríž, ktorý sa vytvoril pred hruďou starca a ligotal sa farbami dúhy. A vyzeralo to, ako keby starý muž položil obe ruky na ramena kríža. Videla som ale z kríža padať nespočetné množstvo lúčov do všetkých nebeských zborov a na zem a všetko bolo nimi naplnené a osviežované. Trošku nižšie po pravici som videla trón blahoslavenej Panny Márie a videla som od starca padať lúč k nej a od nej na kríž. Všetko je to navonok celkom nevysvetliteľné a vo videní celkom oslňujúce a utopené vo svetle, ale týmto aj zrozumiteľné a jednoduché i trojičné a všetko nekonečne osviežujúce, vysvetľujúce a dostačujúce. Anielu som videla pod trónom v celkom bezfarebnom svete. Vyššie som videla 24 patriarchov so striebornými vlasmi obklopujúc Najsvetejšiu Trojicu. Celý druhý nekonečný priestor som videla naplnený rôznymi svätými, ktorí boli obklopení svojimi zbormi. Augustína som videla napravo od Trojice, bol nižšie ako Mária a bol so všetkými svojimi svätými zbormi. Medzi tým tam ležali záhrady a žiariace miesta a obrazy kostolov do všetkých strán. Je to, ako keby sa chodilo dookola medzi bližšími a najvzdialenejšími hviezdami a akoby pri najväčšej rozmanitosti foriem a obrazov boli všetci Božími nádobami naplnenými Ježišom Kristom. Všade rovnaký zákon, rovnaký obsah a predsa iný tvar, ale cez každý je priama cesta do svetla Otca skrze kríž Jeho Syna. Pri Matke Božej som videla sedieť dlhý rad ženských kráľovských postáv. Boli to panny a malí koruny a žezlá, ale nevyzerali ako pozemské kráľovné. Vyzerali ako duchovia alebo duše, ktorí ju nasledovali alebo šli k nej. Zdalo sa, že jej slúžia podobne ako slúžia 24 starci Najsvetejšej Trojici. To všetko spolu slávilo slávnosť, na ktorej sa všetci pohybovali nádherne slávnostne a spoločne, a mohla by som to porovnať iba s peknou hudbou. Pri tomto slávnostnom pohybe som videla všetkých svätých a blahoslavených, ako by šli v nejakej procesii alebo vo viacerých procesiách pod trón Najsvetejšej Trojice. Bolo to, ako keby sa hviezdy pohybovali okolo slnka na nebi. A pozrela som dole na zem. Videla som celkom v súlade s nebeskou oslavou nespočetné množstvo osláv tohto dňa a procesií. Ale pri tomto všetko vyzeralo tak biedne, temne, rozkúskovane, s takými veľkými medzerami. Vyzeralo to, ako keby sa zhora pozeralo do hlbokého bahna. Ale ešte veľa dobrého bolo tu a tam. Videla som odtiaľ tiež procesiu tu, v Dlmene, a spozorovala som pritom jedno chudobné a biedne oblečené dieťa a jeho príbytok. Chcela som ho zaodieť. V neustálých bolestiach mala Anna Katarína na Sviatok Božieho tela v roku 1819 veľmi bohaté zjavenie o ustanovení Najsvetejšej Sviatosti a celej histórii jej uctievania
až do súčasnosti, ale z dôvodu vyčerpania mohla podať iba nasledujúce. Videla som obraz ustanovenia najsvetejšej sviatosti. Pán sedel na dlhej strane stola, v strede, po pravej strane bol Ján, po ľavej strane štíhly, jemný apoštol, ktorý mal veľa z Jána. Vedľa neho sedel Peter, ktorý sa často nakláňal cez neho dopredu. Spočiatku som videla pána, ako učí posediačky. Potom sa on a všetci postavili a pozerali ticho a túžobne na neho, čo bude robiť. Videla som, že zdvihol misku s chlebom, oči pozdvihol a chlieb poznačil líniami nožom z kostí a lámal ho na kúsky. Videla som ho, ako ho pravicou požehnával. Keď to vykonal, vyšiel z neho lúč, chlieb zažiaril, on sám bol žiariaci a ako keby rozliatý vo svetle a toto svetlo prechádzalo na všetkých prítomných a do nich. A všetci sa stíšili a zahlbili do seba. Len Judáša som videla tmavo a odrážajúc toto svetlo, Ježiš pozdvihol tiež kalich a oči a požehnal ho rovnako. Nedokážem nájsť hodné vyjadrenie na to, čo som počas tohto svätého obradu videla, len to, že som videla a cítila, že sa premenil. Potom sa stal chlieb a kalich svetlom. Videla som, že mal kúsky chleba položené na plochom tanieriku, akoby na paténe, a že tieto kúsky zobral pravou rukou a dával ich do úst jednotlivo. Najprv, myslím si, Božej matke, ktorá pristúpila k stolu k apoštolom, stojacím oproti sebe. Videla som pritom svetlo vychádzať z jeho úst. Videla som chlieb žiariť a vchádzať do úst apoštolom ako žiariacu ľudskú telesnú podobu. Videla som všetkých akoby preniknutých svetlom. Iba Judáš vyzeral ponuro a temne. Pán vzal do rúk aj kalich a dal z neho piť každému. Uchytil ho v strede. Aj tu som videla jas ako predtým vchádzať do apoštolov. Po tomto úkone som videla všetkých ako dojatý ešte chvíľku stoja a potom celý obraz zmizol. Kúsky chleba, ktoré rozdával pán, boli akoby na dve časti chleba predelené rýhou uprostred. Na to mala celý rad videní o premenenej podstate, o rozdávaní a uctievaní sviatosti. Žiaľ, bola taká slabá od únavy a bolesti, že mohla opísať len nasledujúce. Videla som, ako sa chlieb pánovej večere stával belším a menším. Videla som ho zmenšovať sa už pri apoštoloch v Jeruzaleme a až tak, že Peter pri tom množstve rozdával len malé kúsky. Pri ustanovení sviatosti boli dva vedľa seba. Potom som ich videla štvorhrané a napokon neskôr sa stali okrúhlymi. Videla som, že keď sa apoštoli rozprchli do vzdialených miest a kresťania nemali ešte žiadne kostoly, iba sály, kde sa schádzali, tak mali apoštoli sviatosť u seba doma a keď ju niesli do kostola, nasledovali ich ľudia úctivo, pričom mi to naznačovalo začiatky procesií a verejného uctievania. Na začiatku som videla kostoly iba ako veľmi jednoduché domy, kde sa zhromažďovali. Potom dostali kresťania veľké chrámy od pohanov, ktoré boli vysvetené. Tam potom už sviatosť zostala. Videla som tiež, že kresťania sväté prijímanie dostali na ruku a potom vložili do úst. Videla som,
že ženy se jej mohly dotknout len so šatkou v ruke. Viděla jsem, že kresťania smeli istý čas sviatosť zobrať domov, mali ju uloženou v krabičke alebo v škatuli so zarážkou a zavesenou na krku, kde bola v šatke. Videla som, že keď sa tento zvyk vo všeobecnosti ukončil, bol sem a tam predsa len zbožným jednotlivcom dovolený. Mala som za sebou veľmi veľa videní o najsvetejšej sviatosti, o jej príjmaní a úcte, tiež aj o príjmaní pod obojakým spôsobom. Na počiatku a v určitých dobách som videla cirkev kresťanov vo veľkej viere, jednoduchosti a osvietení, inokedy zase v pokušení a zmetku a v prenasledovaní. Videla som, ako boli na podnet Ducha Svätého pri klesajúcej zbožnosti a úcte voči najsvetejšej sviatosti zavedené mnohé zmeny v zaužívanej praxi. U tých, ktorí odpadli od cirkvi, som videla samotné ukončenie sviatosti. Dozvedela som sa aj príčiny každej zmeny. Videla som zavedenie sviatku Božieho tela a jeho verejnej úcty v časoch veľkého úpadku a následne neopísateľné milosti, ktoré prichádzali do jednotlivých farností a do celej cirkvi. Medzi množstvom videní som videla tiež veľkú slávnosť v jednom mne známom meste, tuším Lutychu. Potom som videla v ďalekej horúcej krajine, kde rástlo ovocie ako ďatle, zhromažďovať sa kresťanov v jednom kostole a kňaza pri oltári, ale pred kostolom bol hrozný zmetok. Jeden tyranský divoký muž jazdil na bielom koni a veľa ľudí zápasilo s jedným celkom nespútaným zvieraťom, ktoré bolo veľmi zúrivé a vydesilo mnohých z nich. Vyzeralo to, ako keby chcel tyran na výsmech zobrať zviera do chrámu a zdá sa mi, že povedal, že teraz by mali vidieť kresťania, či ich Boh by mohol byť Bohom z chleba. Ľudia v kostole mali obrovský strach. Videla som kňaza so sviatosťou, ako dáva požehnanie na tú stranu, odkiaľ sa k ním približovala šelma s tyranom. V tom okamihu ostala zúrivá beštia stáť ako prikovaná. Potom sa kňaz priblížil k dverám so sviatosťou a ako pristúpil pokorne k zvieraťu, padol na kolená. Na to sa tyran a všetci jeho sprievodcovia celkom zmenili. Pokľakli na zem, šli do kostola a obrátili sa. Bola som tiež túto noc v neopísateľne prudkých vnútorných mukách tak, že som často musela nahlas kričať. Táto muka prechádzala všetkými údmi a mala som medzi tým všetky možné videnia o tom, za čo znášam tieto bolesti. Je to za všetky nedostatky v členoch, vo farnostiach, v cirkvi v súvislosti s príjmaním a úctou najsvetejšej sviatosti. Mala som tiež videnie, ktoré ani nedokážem vysloviť, ako sám pán na miestach, kde sú zlí kňazi, nádherným spôsobom vedie a ochraňuje farnosti i jednotlivých členov. 2. júna ju našiel putník s čulou tvárou, ale predsa celkom zdrvenú bolesťou a trápením. Sotva sa mohla pohnúť a o videniach z noci nevedela nič,
pretože celý ten čas ležala v bolestiach, ktoré vždy narastali a tiahli sa všetkými časťami tela až po končeky prstov, ako bodajúca a sužujúca bolesť. Tieto bolesti mali vždy určitý význam a boli určené na to alebo ono pokánie či odvrátenie od zla. Neustále vedela, kvôli čomu trpela a na začiatku noci mala znova víziu záhrady svätej Kláry z Montefalca, ktorá jej ukázala, že 8 polí tejto záhrady znamená 8 dní oslavy oltárnej sviatosti a že 3 z nich už obrobila. Znova mala mystické vysvetlenie o významu rastlín v súvislosti so svojimi bolestiami. 3. jún. Našiel som ju, opisuje pútnik, znova celkom neopísateľne zmučenú. Dnes v noci neuveriteľne bolestne trpela, videla aj mnoho jednotlivých bied, obrazy ľudí, ktorí sa zverujú do jej modlitieb. Mohla rozprávať len veľmi málo a prosila ma, aby som sa k nej pripojil v modlitbe kvôli dvom veľkým nešťastiam. V jednom videní videla istú rodinu z vidieka vo veľkých starostiach a strachu pred blížiacim sa nešťastím. To druhé bola núdza a úzkosť jednej rodiny z mesta kvôli hriechu, ktorý mal nastať. Tieto veci jej boli vnútorne obzvlášť zverené. V nedeľu v oktáve Božieho tela ju našiel pútnik tak ako v predvečer sviatku a možno ešte vo väčšom vyčerpaní z utrpenia rozmanitého za dosť učinenia za jednotlivých hriešnikov a cirkev. Povedala, strávila som noc bdejúc v neopísateľných bolestiach v plnom vedomí. Moje bolesti boli prerušené cez videnia jednotlivých trpiacich, odkázaných na cudziu pomoc, ktorí sa približovali k mojej posteli ako ľudia počas dňa, aby sa zverili do mojich modlitieb, vyslovili svoje trápenia alebo ich ukázali. Anna Katarína bola taká unavená zo svojich námach, že si spočiatku myslela, že nemala žiadne vízie, neskôr ale rozprávala. Nachádzala som sa v jednom veľkom kostole. Videla som v ňom oltárnu mriežku na sväté prijímanie, ktorá bola neopísateľne veľká. Vonku bolo mnoho domov a palácov a videla som kňazov a laikov vchádzať do tých domov a zvolávať ľudí k sviatosti oltárnej a videla som všelijaké ospravedlnenia a všade čosi iné. V jednom dome som videla mladých ľudí zabávať sa, márniť čas a tak ďalej. Videla som ale znova služobníkov vychádzať von a pozývať z ulice všelijakých mrzákov, chudobných, ochrnutých a slepých. A videla som veľmi veľa týchto mrzákov vstupovať do kostola. Slepí boli doň vedení a ochrnutí, nesení tými, ktorí sa za nich modlili. Mala som mnoho práce. Spoznala som mnoho týchto mrzákov, ktorých som ešte v bielom stave videla ako celkom zdravých. Jedného slepého občana som sa pýtala, ako oslepol, veď sa mi zdal predsa predtým celkom zdravý. On však nechcel nič vedieť o tom, že je slepý. Našla som tiež ženu, ktorú som poznala z čias jej mladosti a od toho času som ju už nevidela. Opýtala som sa jej, či sa náhodou nestala mrzákom, ale ona si tiež myslela, že nie je žiadnou mrzáčkou. Kostol nebol ešte zďaleka naplnený. Popoludní zavolala jedného občana, aby ho pozbudzovala k zmiereniu sa so svojou ženou, s ktorou zaobchádzal veľmi zle. Veľmi plakal a žena prišla tiež.
Všetko to konala z vnútorného popudu. Takisto deti, ktoré obliekla na oslavu, boli pri nej a plačúc jej ďakovali. Potom upadla znova do svojich duševných bolestí, triasla sa na celom tele, takže sa to nedá ani opísať. Jej údy sa chveli bolesťou. Pritom boli jej stredné prsty znovu zakrivené, jej rany zčervenelí. Jej tvár však bola pritom stále jasná a priateľská. Áno, plná radosti, že môže trpieť s Ježišom, ale jej bolesť prudko narastala a zväčšovala sa. V extáze povedala, že teraz je jej veľmi ťažko, že okolo obeda prišla k figovníku v záhrade a ochutnala z jednej z fík, ktoré boli plné súženia. Mala ešte obrobiť 4 záhony v záhrade, 4 dni v oktáve. Stál tam tiež pri fontáne ružový krík plný ruží, ktorý mal same trne. Nemala žiadne relikvie svätej Kláry z Montefalca. Ona sama prišla k nej, keďže je z jej rehole, aj ona sama trpela, aby jej pomohla pri obrábaní záhrady, lebo to bola jej úloha počas oktávy. Utrpenie sa zvyšuje. O, keby už prešli tieto 4 dni, vzdychol si pútnik. Toto utrpenie trvalo bez prerušenia až do večera 7. júna. Nespočívalo v lokálnych bolestiach, ale boli to mučenia prechádzajúce všetkými kostiami a nervami spojené s neustálým potom, ktoré jej aj skrze prechladnutie privádzali vykašliavanie krvi. Jazyk bol často hodiny krčovito ohnutý a stiahnutý do hltana. Klára z Montefalca ju sprevádzala neustále pri práci v duchovnej záhrade. Keď sa blížilo ráno, obzrela sa napriek tomu s túžbou po noci na pretrpené bolesti, ktoré vyrážali ako blesky, krupovitie, snehové búrky a požiare cez jej kosti. Počas dňa znášala aj všetky tie vonkajšie rušivé elementy, ktoré skúšali jej trpezlivosť najťažšími skúškami. 5. júna mala víziu svätého Bonifáca. Bola som v jednom kostole pred najsvätejšou oltárnou sviatosťou. Rozprávala. V strede sa nachádzali vysoké schody, na ktorých som zbadala svätého biskupa. Schody boli obsadené ľuďmi každého pohlavia a veku. Boli oblečení v starodávnych krojoch a dokonca aj v kožušinách. Počúvali s otvorenými ústami jednoducho a nevinne a hore okolo svätého biskupa som videla dopadať svetlo ako lúče Ducha Svätého v rôznych intenzitách na všetkých okolo. Bonifác bol silný, veľký a veľmi nadchnutý muž. Počula som, že hovoril, ako si Pán vyvolil svojich a dal im už skôr svoje milosti a svojho Ducha Svätého. Ľudia ale musia spolupôsobiť, udržiavať milosti a používať ich, pretože boli dané každému na to, aby sa stal nástrojom v Božej cirkvi. Každému jej členovi bola daná sila a schopnosť zaoberať sa nielen samým sebou, ale konať pre celé telo. Pán dal už deťom ich povolanie, a kto na oživení milostí nespolupracuje a v sebe ani u iných ich nepodporuje, ten okráda telo cirkvi o pomoc, ktorú mal preň vykonať, a takto sa previnuje krádežou na spoločenstve. Preto by mal každý vidieť, koho má v tom druhom milovať a podporovať, totiž časť Kristovho tela, nástroj Ducha Svätého, ktorý si Pán vyvolil.
Preto by hlavne rodičia na to mali dohliadať u svojich detí, aby tie nástroje, ktoré z nich chce mať Pán pre svoje telo, pre svoju cirkev, aby sa nestali nepoužiteľnými, ale živými a rozvíjajúcimi sa a vedenými k spolupôsobeniu. Nedokážem ani posúdiť, akú veľkú krádež na spoločenstve by vykonali v prípade opaku. Mala som tiež vnútorné poznanie, že v cirkvi napriek zlomyselnosti ľudí a úpadku náboženstva nikdy nechýbali živí, aktívni členovia, ktorých prebudil Duch Svätý, aby sa modlili a v láske trpeli za nedostatky celého spoločenstva. A v časoch, keď títo živí členovia neboli známi, pôsobili v tajnosti, ale o to živšie, a to je aj teraz ten prípad. Videla som vo všetkých svetových stranách medzi tmavými oblastiami jednotlivé výjavy zbožných, modliacich sa, vyučujúcich a trpiacich ľudí, ktorí pracovali pre cirkev. Medzi všetkými týmito videniami, ktoré ma v mojich bolestiach robili šťastnou a posilňovali ma, bol tento nasledujúci, zvlášť osviežujúci. Videla som ďaleko odtiaľ smerom na juh, vo veľkom meste pri mori jednu chorú mníšku v dome jednej usilovnej a zbožnej vdovy. Bola mi predstavená ako zbožná a Bohom vyvolená osoba, trpiaca za cirkev a všetky jej potreby. Videla som, že mala stigmy, ktoré ale neboli verejne známe. Bola vysoká a veľmi chudá, a prišla tu z iného miesta, kde ju prijala táto vdova, ktorá sa s ňou a s niektorými kňazmi delila o všetko, čo mala. Zbožnosť ostatných ľudí v meste sa mi nepáčila. Navonok sa mnoho modlili, no boli pritom zanietení pre všetky možné neprístojnosti. Ďaleko od tohto miesta smerom na západ som videla v jednom zrušenom kláštore starého a slabého laického brata, ktorý mohol po miestnosti chodiť už len ťažko. Aj on mi bol ukázaný ako nástroj modlitieb a utrpenia pre iných a cirkev. Videla som mnoho ľudí, ktorí mali súženia tiež chorých a chudobných, ako našli u neho útechu a pomoc. Bolo mi povedané, že tieto nástroje Božej cirkvi nikdy nechýbali a že boli prozreteľnosťou Božou vždy poslané tam, kde to bolo najpotrebnejšie, vždy veľmi blízko skazy. V stredu 7. júna okolo 9. hodiny večer, keď trápenie vyvrcholilo, bolesti je začali viditeľne ustupovať. Najmä v posledných dňoch, keď bolo všetko na nej úplne zmučené, zvlášť pokožka, ktorá bola zasiahnutá neznesiteľnou bolesťou na celej ploche. Ustupujúce bolesti však vystriedala smrteľná únava. Nemohla ani pohnúť končatinou, nemohla zo seba vydať žiaden zvuk, žiaden posunok. Spovedník bol preto veľmi znepokojený a kládol jej množstvo otázok. Všetkému dobre rozumela, odpovedať však mohla až po niekoľkých hodinách v slzách a s tichým šepotom. Hovorila, že nedokáže plynule odpovedať, je akoby mŕtva, ale bolesti už prešli. V iný deň vo štvrtok skoro ráno ju našiel pútnik mŕtvolne bledú, ale bez bolesti. Podľa jeho slov vyzerala, akoby spadla na cestu po dosiahnutí cieľa, dalo by sa povedať, že následkom utrpenia nezomrela, ale či sa bude môcť zotaviť po tom všetkom, to sa nedá vedieť. Neskôr povedala, že lekár rozprával niečo o chiníne, zdôrazňovala ale, že nemá horúčku. V takýchto bolestiach je vždy studená. Iba Boh sám jej môže pomôcť. Povedala, že sám Ježiš, jej nebeský ženich, jej pomohol. Dostalo sa jej od neho blízkosti, útechy a osvieženia. Bol neuveriteľne milý a láskavý. Dokonca aj Klára z Montefalca,
bola pri nej a povedala, že jej práca je teraz dokončená. Záhrada, to bolo jej trápenie, vinič, to bola krv Ježiša Krista, fontána, bola sviatosť, víno a voda sa museli preto dať dohromady. Ružový krík pri fontáne, ktorý mal tak veľa trňov, sa nakoniec nedal celkom dosiahnuť. Bola príliš slabá, aby hovorila podrobnosti, ale priznáva, že sa s príchodom rána modlila Tedeum, kajúce žalmy a litánie ako poďakovanie. Teraz si musí 4 dni odýchnuť, všetkého sa strániť, odovzdať sa Bohu, ináč by musela v dôsledku prekonaného utrpenia zomrieť. Keď spomínala bolesť, musela spomienke na jej prudkosť, ale aj na udelené milosrdenstvo plakať. Jej okolie sa nemohlo vyhnúť súcitnému pohľadu na jej strašidelné vychudnutie. Dostalo sa jej naliehavo vyproseného pokoja. Nikomu z jej okolia, ba ani samotnému pútnikovi neprišlo na myseľ, aby jej slová vzal doslovne. Hoci 9. júna musel povedať, našiel som ju smrteľne bledú a slabú. Nemohla nájsť pokoj, nikto nedokáže odvrátiť jej nepokoj. Povedala, že keďže svoje múky doplňala v jednote s Ježišovým utrpením, tak musí ešte 3 dni so svojím telom odpočívať, pretože aj telo Ježišovo odpočívalo v hrobe. Nevedela, či sa z toho dostane. Doktor ju chcel potrieť alkoholom, ale spovedník, ktorý očakával jej smrť, chcel povedať nejaký príhovor, no upustil od toho a predsa sa nemohla úplne vyhnúť jeho otázkam a skúmaniu, pretože on, vychádzajúc z jej vnútra a videní, ktoré mala, si myslel, že sa jej koniec ešte neblíži, hoci jej spovedník pochyboval o tom, že sa ešte uzdraví. Spovedník stál pri jej lôžku a myslel si, že jej pomôže, keď jej podá posvetené ruky. Len čo mu táto myšlienka prišla na úm, zrazu Anna Katarína zdvihla hlavu a pohla ju smerom k jeho ruke. V tejto opustenosti jej prišla pomoc od svätej Kláry z Montefalca, Juliany z Lutychu a svätého Antona Paduánskeho. Prvá sa jej zjavila a povedala: záhradu najsvätejšej sviatosti si už obrobila a tvoja práca je završená. Nachádzaš sa ale veľmi nízko, musím ti priniesť občerstvenie. V tom som videla, rozprávala Anna Katarína, v rovnakom okamihu zostupovať ku mne svetu úplne žiariacu a priniesla mi trojuholníkový kúsok jedla. Na oboch stranách bol vytlačený obraz, potom zmizla. Jedla som tento kúsok s veľkým osviežením. Som si istá, že som z neho viackrát odhryzla. Chutil veľmi sladko a veľmi ma občerstvil. Život mi bol znovu darovaný. Dostala som ho len z Božej milosti. Som nažive, môžem mojho spasiteľa ešte stále milovať, s ním trpieť, jemu ďakovať a chváliť ho. Videla som tiež 8 záhonov, ktoré som počas týchto 8 dní v záhrade svätej Kláry obrábala, čo by bola bez Božej milosti úplne nemožná práca. Figovník znamenal hľadanie útechy, poddajnosť, nezaťažovanie. Kedykoľvek som v záhrade pracovala na viniči, bola som na ňom priviazaná s otvorenou náručou ako na kríži.
Spozorovala som tiež, čo som za tých 8 dní vytvorila, za ktoré hriechy som vykonala niečo dobré a ktoré tresty som učinila. Videla som to pri jednej procesii s najsvetejšou sviatosťou. Bol to duchovný cirkevný sviatok, pri ktorom blahoslavení oslavovali poklady milostí, ktoré boli získané v tomto roku pre cirkev prostredníctvom adorácie najsvetejšej sviatosti. Tieto milosti boli vystavené vo forme najcennejších kostolných nádob, drahokamov, perál, kvetov, hrozna a ovocia. Procesiu viedli deti v bielom, ktoré nasledovali rehoľníčky zo všetkých rádov, ktoré sa modlievali najrôznejšie pobožnosti k najsvetejšej sviatosti oltárnej. Všetci mali na svojich habitoch vyšitý znak najsvetejšej sviatosti. Juliana z Letichu ich viedla. Norberta so svojimi rehoľníkmi som tiež videla a ku ním sa pridalo nespočetné množstvo zo všetkých rádov a kňazstva. Bola to neopísateľná radosť, sladkosť a jednomyselnosť vo všetkom, čo sa dialo. Taktiež som mala videnie nedostatkov pri slávení pozemskej bohoslužby a jej nadprirodzeného doplňovania. Je mi veľmi ťažko, áno, ba dokonca nemožné povedať, ako som to všetko videla a ako sa videnia navzájom prekrývajú a harmonizujú a ako sa jedno cez druhé posúva a ako jedno v druhom to isté vysvetľuje. Zvlášť je pozoruhodné, ako sa nedostatkami a zanedbávaním pri pozemských bohoslužbách rozmnožovala vina iba u tých, ktorí to spôsobovali, ale pánovi bola služba, ktorá prináležala jemu, nahradzovaná vyšším spôsobom. Tak okrem iného vidím roztržitosť kňazov pri posvetných úkonoch, napríklad pri svätej omši, a vidím ju s celou jej podstatou. Vidím totiž osobu kňaza tam, kde sú jeho myšlienky, a medzi tým vidím pri oltári na jeho mieste nejakého iného svätého zástupcu. Tieto videnia ukazujú hrozným spôsobom veľkosť viny toho, kto tak nezbožne vykonáva službu božského tajomstva. Tak napríklad vidím kňaza vychádzať zo sakristie v omšovom rúchu. Nekráča k oltáru, ale vybieha z kostola do vinárne alebo do záhrady, k polovníkovi, k žene, ku knihe či do spoločnosti, a vidím ho hneď tam, hneď zase inde podľa toho, ako plynú jeho myšlienky, ako by bol osobne tam, kde je to také žalostné a úbohé. Ale naozaj neobyčajne dojímavý je pohľad na to, ako zatiaľ svätý kňaz slúži a vykonáva pri oltári službu na miesto neho. Často vidím, že zatiaľ, čo sa slúži svätá omša, vráti sa kňaz niekoľkokrát k oltáru, ale potom zase zrazu odbehne na iné miesto. Niekedy vidím, že toto túlanie sa trvá aj dlhšie. Polepšenie, ktoré potom vidím, sa prejavuje v zbožnom zotrvaní a sústredení sa pri slávení a tak ďalej. Videla som vo viacerých farnostiach, ako sa veľa prachu a bahna odstránilo z posvetných nádob a všetko bolo čisté a nové. V noci z 12. na 13. júna mala utešujúce videnia zo života svätého Antona. Videla som tohto milovaného svätého, rozprávala, ako veľmi ušľachtilého a vznešeného. Bol veľmi čulý a šikovný. Spomenula som si pritom na Xavera. Mal čierne vlasy, jemne ostrý nos, tmavé prívetivé oči a jemne zarastenú
predelenú bradu. Jeho pokožka bola svetlá a bledá, jeho šaty boli hnedé, nosil tiež kabátik, no nie taký ako dnešní františkáni. Bol veľmi rýchly, plný ohňa, no napriek tomu plný nehy. Videla som svätého Antona celkom zanieteného ísť po brehu mora do krovia. Keď tam bol, vyliezol na strom, ktorého konáre sa rozprestierali hlboko pod ním. Videla som, ako stúpa z konára na konár, lebo len čo vystúpil nahor, vylialo sa more do krovia a všetky stromy boli vo vode. Videla som neopísateľné množstvo veľkých aj malých rýb, rôznych tvarov a druhov a rozmanité druhy morských živočíchov prichádzať z vodou a z vody. Pokojne počúvali, pozerajúc sa do hora na svätého. Po chvíli ich požehnal rukou a more sa spolu s rybami vrátilo naspäť. Veľa z nich zostalo na pevnine ležať a svetec, keď zostúpil dole, tak ich vracal naspäť do ustupujúcich vln. Mala som pocit, ako keby som ležala v tomto kroví v jemnom machu a vedľa mňa zostal ležať na zemi jeden zvláštny morský živočích, ktorý bol plochý a široký, hlavu mal ako topor a okrúhlu, ústa mal dole, na chrbte bol zelený so zlatým pruhom, mal zlaté oči a zlaté škvrny na bruchu. Všetko, čo sa stalo v tomto háji, bolo obklopené nocou a všetko, čo bolo okolo, bolo temné, iba tam, kde šiel Anton, bolo svetlo. Videla som svätého Antona znova ísť z lesíka k moru. Pokľakol si a obrátil sa svojou dušou na vzdialený kostol smerom k najsvätejšej sviatosti. A ja som videla v rovnakej vzdialenosti tento kostol a najsvätejšiu sviatosť v schránke na oltári a videla som jeho modlitbu. Videla som jedného malého hrbatého starého muža so škaredou tvárou pribehnúť k Antonovi. Mal pekný bielý pletený okrúhlý kôš, ktorý bol v hornej a dolnej časti inej farby, možno s hnedou vrbou prepletaný. Kôš bol plný krásnych a dobre poukladaných kvetín. Chcel ich dať svätému, štuchol ho, ale on nič nepočul, nevidel a kľačal, vždy pozerajúc na najsvätejšiu sviatosť, nehybne v modlitbách. Potom som videla, že starý muž kôš s kvetinami položil a odišiel. Videla som, ako sa približoval vzdialený kostol k modliacemu sa Antonovi a videla som, že z najsvätejšej sviatosti vychádzala akoby malá monštrancia, ktorá bola akoby priťahovaná modliacim sa v jeho vytržení a pohybovala sa smerom k nemu. Zastavila sa v bezpečnej vzdialenosti, vznášajúca pred ním vo vzduchu. Potom som videla vychádzať z monštrancie malé, neobyčajne žiariace a ľúbezné jezuliatko, ktoré sa posadilo na rameno svätého a maznalo sa s ním. Po nejakej dobe sa toto dieťa odobralo naspäť do monštrancie a tá znova do sviatosti na oltár zdeleného kostola, ktorý bol teraz blízko. Svätého som videla, ako nechal kvety a ako stál zrazu v meste pri onom kostole. Videla som svätého Antona akoby na nejakom šermovisku pred oným mestom, ktoré ležalo pri mori, dišpute s mnohými ľuďmi. Bol však pritom zvlášť ostrý, zlostný muž, ktorý vystúpil proti svätému ostrými slovami. Potom som videla, ako by sa obaja na niečom dohodli a že Anton nahnevanie
vo svetej horlivosti vložil svoje ruky pod plášť, ako by chcel o niečom uistiť a že predierajúc sa cez miesto zhromaždenia odtiaľ odišiel. Toto miesto bola jedna veľká lúka, posiata mnohými stromami a obklopená múrom pozdĺž mora pred mestom. Toto miesto bolo plné ľudí, ktorí prechádzali okolo alebo počúvali svedca. Na to som mala iné videnie. Videla som Antona v kostole slúžiť omšu a videla som od kostola dlhú cestu obsadenú čakajúcimi ľuďmi až k mestskej bráne. Videla som oného muža, ktorý sa tak vášnivo hádal s Antonom, ako viedol veľkého vola s dlhými rohami do mesta. Medzi tým už svetec ukončil svetu omšu a šiel slávnostne s konsekrovanou hostiou ku kostolným dverám. Keď to urobil, vola sa už pri mestskej bráne nedalo zadržať, vytrhol sa zrazu svojmu sprievodcovi a ponáhľal sa v rýchlom behu cez ulice do kostola. Muž bežal za ním a tiež mnohí z ľudu tak, že sa ženy a deti o seba podkýnali, ale nemohli ho dohnať. Keď dorazili ku kostolu, vol už ležal na zemi, vystrel krk, pokorne zohnutý pred najsvätejšou sviatosťou, ktorú Anton držal pred ním, stojac pred kostolom. Muž, ktorý dobehol, sýpal pred ním pokrm, ale vol sa ho nedotkol a nezmenil svoju polohu. Na to padol muž a všetok ľud pokorne pred najsvätejšou sviatosťou a začal ju uctievať. Potom vošiel Anton s najsvätejšou sviatosťou znova do kostola a dal s ním a až teraz videl vola, ako sa zdvihol a ako zjedol predložený pokrm a ako ho odviedli naspäť k bráne. Videla som, ako sa pred Antonom obviňoval jeden muž, že kopol svoju matku nohou. Potom som videla tohto muža v inom videní, ako bol skrz na pomenutie svätého Antona taký zronený, že si chcel odtnúť nohu, ktorou kopol svoju matku. Videla som, ako sa mu v tom okamihu Anton zjavil a zadržal jeho ruku. 15. júna obrátila som sa s mojou modlitbou k najsvätejšej sviatosti a bola som v duchu prenesená do kostola, kde sa konala slávnosť Božieho tela poprvýkrát na zemi. Kostol bol v starom štýle so starými obrazmi, no nevyzeral vôbec staro a opotrebovane, bol pekný a svetlý. Kľačala som pred hlavným oltárom. Sviatosť nebola v žiadnej monštrancii, ale stála vo svetostánku vo vysokej schránke, na ktorej bol kríž. Z tejto okrúhlej schránky sa dal vybrať podstavec z troch častí. Horná časť obsahovala niekoľko malých nádob so svätým olejom, stredná nádobu, kde boli viaceré konsekrované hostie a spodná fľašu, trblietajúcu sa ako perleť a zdalo sa mi, ako by v nej bolo víno. Pri tomto kostole bola krížová chodba, v ktorej bývalo viac zbožných panien. Na jednej strane bol malý domček pristavený ku kostolu, v ktorom bývala jedna veľmi zbožná panna, jej meno bolo Eva. Zo svojej izby mala okienko, ktoré bolo uzavreté závorou a cez ktoré sa dalo pozerať v noci aj cez deň, keď ho otvorila na najsvätejšiu sviatosť oltárnu na hlavnom oltári. Mala veľkú úctu k sviatosti a ja som ju videla v celej svojej podstate. Bola púvabná a nebola oblečená celkom ako reholníčka, ale skôr ako pútnička. Nepochádzala z tohto miesta, ale z bohatého stavu. Presťahovala sa tu len, aby tu žila v modlitbe pri kostole. Potom som videla v blízkosti tohto mesta na kopci jeden kláštor. Nebol postavený ako kláštor, ale boli tam postavené domy jeden pri druhom.
Videla som tam tiež blahoslavenú Julianu ako rehoľníčku, ktorá podnetila k sláveniu sviatku Božieho tela. Poznámka. Svätá Juliana z Lutychu má sviatok 5. apríla. Narodila sa okolo roku 1192 pri Lutychu a zomrela v roku 1258 vo Fosses pri Namure. Už vo veku 5 rokov prišla do kláštora Kornelienberg. Jej vízie podnietili pápeža Urbana IV., aby zaviedol sviatok Božieho tela pre západnú cirkev. Koniec poznámky. Videla som ju prechádzať sa v šedom rádovom habite v záhrade vo veľkej nevinnosti a v rozjímaní pred kvetmi. Videla som ju, ako si kľakla vedľa ľadie a bola v duševnom rozjímaní o čistote. Videla som ju v modlitbách kvôli svojmu poslaniu zaviesť slávnosť Božieho tela. Bola veľmi znepokojená a videla som, ako jej bol predstavený iný duchovný, ktorému mala vyjaviť svoje zjavenie, pretože predošlý duchovný neprijal dobre jej správu. Zároveň som videla, kým sa ona modlila, v diaľke obraz modliaceho sa pápeža, vedľa ktorého bolo číslo 4, a videla som, že on, pohnutý víziou a milosťou toho, ktorý mal videnie o najsvätejšej sviatosti, si predsavzal, že zavedie v cirkvi tento sviatok. Medzi týmito víziami nachádzala som sa znova a znova v kostole pred oltárom a sviatosťou a najprv som videla vystupovať odtiaľ žiariací prst, ktorý sa potom stal rukou, a následne som videla celú postavu žiariaceho človeka stáť predo mnou. Ten človek bol skrz naskrz pokrytý perlami a povedal mi: pozri, všetky tieto perly sú tu, žiadna sa nestratila, všetci ich môžu zbierať. Lúče tohto mladíka rozžiarili svet. Pokračovala som vo vďaky vzdávaní a rozpoznala som v tomto videní, ako postupne vchádzala najsvätejšia sviatosť so všetkými milostiami do adorácie veriacich. V ten istý deň rozprávala tiež: napoludne som videla nad jednou krásnou úrodnou krajinou na horizonte ako 5 širokých slnečno sfarbených svetelných lúčov tvorí jednu veľkú kupolu. Tieto svetelné lúče vystupovali z 5 vzdialených veľkých miest ako časti dúhy cez modrú oblohu a uzatvárali sa v strede krásnej krajiny do kupoly, na ktorej sa s neopísateľnou nádherou objavila najsvätejšia sviatosť stojaca na tróne a obklopená krásne zdobenou monštranciou. Videla som nad týmito 5 oblúkmi vznášať sa hore a dole nespočetné množstvo anielov, ako keby prechádzali z jedného mesta k sviatosti a od nej znovu naspäť. Slávnosť, útechu a uctievanie, ktoré tento obraz znázorňoval, nedokážem ani slovami vyjadriť.